ako chcete riešiť rómsku otázku. Ja tu vyťahujem samé veci z našich priorit. Čo robíte najradšej vo svojom voľnom čase? Teraz spím, regenerujem. Toto je najlepšia vec tu. Čaute, ja som Michal Truban z Progresívneho Slovenska spolu a som číslo 1. Aké je vaše obľúbené jedlo? Kapusnica s klobáskou. Bol som 2 roky v Amerike a tam by som nechcel už byť, aj keď kedysi som tam chcel veľmi žiť, ale teraz už asi nie. A v ktorej? Neviem, nejaké pekné. Slovensko je super, asi na Slovensku by som bol. Odkiaľ pochádzate? Z Kysúc, z Kysúckeho Lieskovca. Ja som študoval geodéziu a mal som veľmi rád počítače, takže na geodézii, keď sme kreslili v AutoCade, tak informatika to bol môj obľúbený predmet. Ja v kuse nosím skoro stále to isté, takže ja to vôbec neriešim. Neviem, vôbec úplne pár stovák asi. Aký je váš najväčší prínos pre slovenskú spoločnosť? Tak dúfam, že v politike bude veľký, ale jedno z takých mojich obľúbených, čo mám, tak asi Slovensko Digital, keď sme spolu zakladali, tak to si myslím, že sa veľmi podarilo toto združenie. Čo ste robili pred vstupom do politiky? Bol som podnikateľ. Čo robíte najradšej vo svojom voľnom čase? Teraz spím, regenerujem. Ste asistent v nemocnici a na obložku leží vážne chorý starý muž, ktorý onedlho zomrie. V jeden deň za vami príde jeho syn a povie vám, že na jeho otec má lukratívne poistenie, ktoré platí však len do dnešnej polnoci. Jeho rodina sa nachádza vo veľmi zlej finančnej situácii a pri prípadnej smrti otca by im poisťovňa zaplatila vysoké odškodnenie. Syn vás poprosí, aby ste mu dali slabšiu liečbu alebo ho odpojili do dôležitých živín. On zomrel a jeho rodina dostala peniaze. Nikto iný z personálu by si nič nevšimol. Spravili by ste to? Prečo? Jak som to správne pochopil, tak asi určite nie, lebo však to by vlastne, ja si myslím, že ľudský život je úplne najviac aj napriek tým peniazom a tie peniaze sa dajú vždy zarobiť aj neskôr, takže ja by som určite kvôli nejakej poistke alebo niečo nezabil. Aký problém podľa vás čelí slovenské školstvo a ako by ste ho odstránili? Podľa mňa najväčším problémom bolo to, že to vlastne nikdy nebola priorita a vždy tam boli ministri takí, ktorým na tom ani nezáležalo a v tej vláde na tom nezáležalo, takže pre mňa osobne najdôležitejšie je to, aby sa tam dostal človek, ktorý na to naozaj má, ktorý to chce v skutočnosti robiť a aby to bola aj priorita celej vlády. Okrem tohto takéhoto manažerského prístupu, tak podľa mňa veľmi dôležité na vzdelávanie sú vždy učitelia, takže by sa učiteľom mala venovať špeciálna pozornosť jednak či už ich platovým podmienkám, ich motiváciou, alebo aj ich samotným vzdelávaním, pretože s tým veľmi pokulhávame, s tým, aké vzdelávanie majú samotní učitelia. Toto je najlepšia vec tu. Môžete. Teraz vylosujeme fakt. Ako chcete riešiť rómsku otázku? Ja tu vyťahujem samé veci z našich priorit. Jedna z vecí, čo si treba povedať pri tejto rómskej otázke, je, že vlastne ona sa v skutočnosti nikdy neriešila a veľa ľudí si myslí, že to má riešiť štát, ale teraz je to nechané na obce. Takže jedna z takých najdôležitejších znova manažerských vecí je, že štát sa musí do toho dostať a riadne to začať riešiť. My navrhujeme preto aj ministerstvo špeciálne, ktoré by toto mohlo riešiť. A potom pri tej rómskej otázke naozaj ono to je veľmi zložité. Vy potrebujete naraz začať riešiť vzdelávanie detí, čiže nejakú predškolskú dochádzku, musíte riešiť zamestnanosť, pretože naozaj im treba pomáhať aj so zamestnanosťou a musíte riešiť aj ich bývanie, pretože bývanie aj v osadách alebo niekde inde je veľmi katastrofické. Takže toto sú všetky tri veci, ktoré treba naraz začať hlboko riešiť, ale znova. Keď to má byť priorita, musí to byť na vláde a musí sa s tým naozaj skutočne niečo robiť a nielen písať vízie, ako sme zvyknutí a potom sa nič z toho neurobí. V ktorej oblasti sa podľa vás od roku 1989 Slovensko najviac posunulo vpred a naopak vzad? Podľa mňa najviac sa posunulo jednoznačne v oblasti slobody a cestovania, to ako mladí ľudia, ale aj starí môžu jednak cestovať, chodiť sa vzdelávať, aj pracovať do zahraničia a potom sa vraciať, to je strašne super. A tam, kde sme sa posunuli trochu spätne, je, že nie všetky komunity alebo nie všetci občania
benefitujú alebo získavajú z toho, kam sme sa posunuli. Je tu viacero skupín obyvateľov, či už napríklad aj niektorí dôchodcovia, alebo potom nejaké vylúčené komunity, ktoré práve nebenefitujú alebo nemajú až takú radosť alebo taký zisk z toho, čo sa tu celé urobilo. A to je aj jedna z vecí, čo my v Progresívnom Slovensku aj spolu chceme robiť. Urobiť tú férovú krajinu na to, aby aj na ľudí, na ktorých sa zabudlo pri tej globalizácii a pri tom veľkom aj ekonomickom raste, aby sa aj tu vrátila spravodlivosť. Pred nami sú naozaj zlomové voľby, kedy môžeme priniesť skutočnú zmenu, ale my sami ju neprineseme a prineseme ju všetci spoločne aj spolu s vami. Takže poďte nám v tom pomôcť a poďte voliť. Zvonček je priťažený pre veľa politikov. Je to super, lebo to by mohli dávať do diskusie, že keď sa bavia, aby by ste tak stopoval čas reálne. Nie, jak také šachy. To je rastný tak rešiš. Dobrý deň.